Telo. Podcast o normách krásy a zdravia. Hýbať by sme sa mali všetci, to veľmi dobre vieme a najlepšie každý deň. Začať behať alebo posilňovať ale nie je pre každého rovnako dobrý nápad. Stalo sa to mnohým, začali a veľmi rýchlo skončili. Isto to poznáte, či už pre bolesť alebo dokonca zranenie. Takíto ľudia si často povedia, že šport nie je pre nich a priberajú alebo sa o pohyb opäť pokúsia, až keď príde nejaký ďalší problém, ako napríklad seknutie v krížoch. Lenže šport naozaj je pre každého, akurát musíte začať správne, dobre si nastaviť pohyb podľa vlastných schopností, ale aj podľa toho, čo je zdravé. Dá sa tréner alebo iný odborník pri tomto nahradiť aplikáciou umelej inteligencie alebo cvičením podľa videí z internetu? Na tieto otázky nám dnes odpovie tréner Majo Pytel. Rozprával sa s ním Peter Hanák.